Dobre, takže 2, 3, 2. Oh, No dobre, a teraz čo sa tu všetci, deje? že čo ste to skúšali, Ježiš. tak koľko strekov ste si dávali? To čo je to také tmavé? A kde mám ten pekný, čo som mala? Bože. On tu není. Není fér. Fuck it. Čo mám dať? Ja ti neviem. 2. Podľa mňa 4 streky je dosť veľa, ale akože keď ideš do veterného počasia, tak to berem. Veterného počasia, ja to tiež hovorím, ale tiež sa striekam, jak šialená. Ale ja to chápem, lebo to pocitovo proste tak je. Chápete? Tieto dúhy. Čo to bude robiť, keď sa tam smejem? Možno aj nič. No, nechám si toto. No, to som tým chcela